dnešnom videu si ukážeme jednotlivé funkcionality aplikácie Stavbyt týkajúce sa financií. Ako jedným z hlavných okien pre manažment financií je okno príjmov a výdajov. Okno príjmov a výdajov slúži na pridávanie, editáciu a mazanie jednotlivých finančných transakcií. Pre účely lepšej ukážky funkcionalít okna príjmy a výdaje som v prehľadovej tabuľke vytvoril 4 druhy záznamov, ktorými sa môžeme najčastejšie stretnúť. Prvým z nich je obyčajný príjem. Tento konkrétny je smerovaný na firemnú peňaženku a je vedený ako záloha. Teda sa jedná o zálohu, ktorú sme dostali pred začatím stavby. Všetky záznamy, ktoré sú smerované na firemnú peňaženku, sa následne prejavia moja organizácia, firemná peňaženka, kde po správnom nastavení filtra a aplikovaní tohto filtra si môžeme všimnúť, že daný príjem o hodnote 120 000 eur sa prejavil v prehľadovej tabuľke. Taktiež všetky záznamy v tomto okne môžu nadobúdať príznak na overenie. Tento príznak je indikovaný zeleným zafarbením tlačidla overiť príjem výdaj. To nám indikuje, že tento záznam ešte nie je overený. Teda sa tento záznam nemusí prejaviť vo všetkých štatistikách v rámci aplikácie, ak príslušný filter v danom okne vylučuje záznamy, ktoré ešte nie sú overené. Ďalší záznam tu máme obyčajný výdaj, ktorý je taktiež smerovaný na firemnú peňaženku. V tomto prípade, ako môžeme vidieť, jedná sa o vyplácanie mzdy pre zamestnancov. Na základe zvolenej peňaženky sa tento záznam taktiež prejaví vo firemnej peňaženke. V rámci aplikácie sa vyskytujú aj dva trochu špeciálnejšie typy príjmov a výdajov. Konkrétne sa jedná o príjmy a výdaje s príznakom vnútrofiremný. Ako prvý si môžeme ukázať záznam typom pridelenie rozpočtu, ktorý, ako môžeme vidieť, bol smerovaný z firemnej peňaženky v podobe výdaja na zamestnaneckú peňaženku v podobe príjmu. Poslali sme ich zamestnancovi s iniciálmi MZ1, ako môžeme vidieť, nachádza sa v stĺpci vlastník a takisto sa nachádza v sekcii príjemca v danom vnútrofiremnom výdaji. Teda daná suma minus 40 000 eur sa nám taktiež prejaví vo firemnej peňaženke. Ako môžeme vidieť, daný výdaj sa nám v tabuľke neprejavil. Je to práve z dôvodu, ako je prednastavená položka vnútrofiremný presun v danom filtri. Teda ak chceme vidieť aj vnútrofiremný presun, musíme si nastaviť filter na áno. Následne, keď aplikujeme filter, tak sa nám tu už daná položka prejavila. Pri vytváraní záznamu s príznakom vnútrofiremný máme na výber iba z jedného typu záznamu a tým je výdaj. V prípade, ak zadáme vnútrofiremný príjem, tak sa nám okamžite schová položka príjemca a taktiež nám aplikácia nedovolí daný záznam uložiť. Teda záznamy s príznakom vnútrofiremný sa zadávajú len v podobe výdaja. Po presune financií na zamestnanca v rámci vnútrofiremného presunu, ktorý sme si pred chvíľou ukázali, tu môžeme všimnúť, že zamestnanec následne vrátil polovicu tohto presunu. Teda daný zamestnanec vytvoril vnútrofiremný výdaj o hodnote minus 20 000 eur zo svojej zamestnaneckej peňaženky, zadal príznak vnútrofiremný a ako príjemcu zadal firemnú peňaženku. Tým pádom sa k tomuto výdaju vytvoril spárovaný príjem o hodnote 20 000 eur, ktorý bol pridaný na firemnú peňaženku, ako môžeme vidieť na základe príjemcu. Taktiež jednotlivé vlastnosti záznamu môžeme pozrieť priamo v okne pre pridávanie. Stačí kliknúť na tlačidlo pridať, kde v sekcii stavba si vyberieme stavbu, pre ktorú daný príjem alebo výdaj bude. Pri peňaženke si môžeme vybrať, či sa daný výdaj alebo príjem má prejaviť na zamestnaneckej alebo firemnej peňaženke. Checkbox vnútrofiremný nám slúži na výber vnútrofiremného príjmu alebo výdaja. Pri jeho kliknutí sa nám otvorí nová položka príjemca, kde si následne môžeme vybrať peňaženku, na ktorú bude automaticky vygenerovaný príjem pripísaný. Taktiež môže používateľ vytvoriť vnútrofiremný výdaj zo zamestnaneckej peňaženky na zamestnaneckú, pri ktorej v sekcii peňaženka vyberie zamestnaneckú, zaškrtne checkbox vnútrofiremný a ako príjemcu zvolí jedného z ponúknutých zamestnancov. Základnou vlastnosťou vnútrofiremných príjmov a výdajov je ich vzájomná previazanosť. Teda ak v jednom z nich budeme niečo editovať, tieto zmeny sa prejavia v oboch záznamoch. To isté platí aj pre mazanie. Ak vymažeme jeden záznam, vymažú sa oba. Ako povinné položky sú tu dátum a suma transakcie. Taktiež sa tu nachádza veľmi užitočná atribúta a to je príloha. Avšak týmto aspektom sme sa bližšie venovali vo videu pre pracovníkov. Ku zobrazeniu finančnej štatistiky jednotlivých stavieb nám slúži okno bilancia stavby. Vyberieme si stavbu, ktorej štatistiku si chceme pozrieť a následne dáme tlačidlo bilancia stavby. V okne sa nám hneď vykreslil aj graf, ktorý znázorňuje priebeh financovania projektu za dané obdobie. Na základe legendy, ktorá je hore, vidíme, že na vrchu grafu sa nám zobrazujú krivky, ktoré popisujú plánovaný zisk a plánované náklady.
Tieto hodnoty sme zadávali pri tvorbe záznamu stavby. Ich dĺžka sa priamo rovná začiatku a koncu realizácie stavby. Taktiež môžeme vidieť, že príjem nám na začiatku prudko narastol, a to práve na 120 000 eur, ktoré sme mali v príjmoch a výdajoch zadané ako zálohu. Taktiež sa nám tu prejavuje prvá splátka v podobe príjmu na overenie, ktorý môžeme následne cez okno príjmy a výdaje overiť pomocou tlačidla overiť príjem a výdaj. Tým pádom, keď sa následne vrátime do okna bilancie stavby, tak daný príjem sa už javí ako overený. Graf môžeme editovať pomocou vypínania a zapínania jednotlivých kriviek, ktoré nám pomôžu lepšie si zobraziť niektoré prekrývajúce sa dáta. Taktiež krivka, ktorá stojí za zmienku, je vnútrofiremná bilancia, ktorá narastla práve potom, čo došlo k prerozdeleniu financií v rámci firmy, kedy sme z firmnej peňaženky na zamestnaneckú poslali 40 000 eur. Taktiež následne z nej ubudlo 20 000 eur, ktoré zamestnanec taktiež v rámci vnútrofiremného výdaja poslal naspäť. Nižšie v okne sa nachádza kompletná tabuľka s jednotlivými štatistikami, ako sú sumy príjmov, sumy výdajov, dva veľmi podstatné údaje, ako sú zostatok do rozpočtu a zostatok do vyplatenia a taktiež obchodná prirážka. Ak by sme si chceli pozrieť jednotlivé vzorce pre výpočty, stačí prejsť na vrch okna a následne hore v nápovede, ktorú si rozklikneme, si môžeme prezrieť jednotlivé vzorce, aj s ich popisom. Podobným oknom je aj okno bilancia stavieb. Do okna prejdeme pomocou tlačidla bilancia stavieb, pričom namiesto grafu sa nám tu tentokrát zobrazil filter. Na rozdiel od okna bilancia stavby, toto okno slúži k selektívnemu zobrazovaniu jednotlivých štatistík. Taktiež, ako už názov napovedá, sa nám tu nebude zobrazovať štatistika iba jednej stavby, ale viacerých. K zobrazeniu štatistík si musíme nastaviť filter pre určité obdobie, určité atribúty stavieb a príjmov a výdajov, taktiež ako si tu môžeme zvoliť aj záznamy ktorých peňaženiek sa nám budú v štatistike zobrazovať. Následne po nastavení filtra môžeme dať aplikovať filter. Dolu v tabuľke sa nám zobrazí štatistika pre všetky stavby. Druhy údajov sú tu podobné ako v okne bilancia stavby. Okrem toho nám tu však pribudli položky ako zoznam používateľov, v ktorom sa zobrazujú používateľia, ktorí pridali aspoň jeden príjem alebo výdaj, a taktiež na konci tabuľky nám pribudla sekcia, v ktorej sa nám robí suma odpracovaných hodín na stavbe. Taktiež ako v predošlom okne, ak by sme si chceli pozrieť jednotlivé vzorce, stačí prejsť do sekcie nápoveda, kde máme zoznam všetkých atribút aj s im prislúchajúcim vzorcom. Ďalšie okno, ktoré sa venuje štatistike financií, je okno výkaz príjmov a výdajov. Na rozdiel od predošlých okien, kde sa dala pozerať buď jedna alebo všetky stavby, môžeme vybrať stavieb koľko chceme. Teda z 3 dostupných stavieb sme si my vybrali aktuálne 2. Ostatné nastavenia, čo sa týka atribútov a peňaženiek, ostávajú rovnaké. Keď si zvolíme časový interval, pre ktorý si chceme pozrieť štatistiku, stačí dať už len aplikovať filter a pre nami vybratej kritériá sa nám tu zobrazí štatistika výkazu príjmov a výdajov. Navyše nám tu však pribudla tabuľka, kde si môžeme pozrieť jednotlivých používateľov, ktorí pre dané vyfiltrované záznamy zadali aspoň jeden príjem alebo výdaj. Taktiež ako v predošlých oknách, tu máme funkciu nápovedy, ktoré si môžeme pozrieť všetky vzorce. Posledným oknom v kontexte financií je aj okno domov. Tu sa nachádza tabuľka posledné príjmy a výdaje, kde máme stručný chronologický prehľad jednotlivých príjmov a výdajov. Obsah tabuľky je rovnaký ako v okne príjmy a výdaje, avšak nám tu pribudla funkcionalita dvoch tlačidiel, ktoré nám umožňujú rýchlo pridať príjem alebo výdaj pre danú stavbu, ktorá je zadaná vo vybranom zázname.